Letné prázdniny sa už začali, avšak plážovisko Barbar na zelenej vode zatiaľ nepoznalo svojho prenajímateľa. To všetko sa zmenilo po verejno-obchodnej súťaži na tento priestor, ktorú vyhlásilo Nové Mesto nad Váhom. Záujemcovia o prenájom priestorov na zelenej vode sa mohli prihlasovať do tejto verejno-obchodnej súťaže od 17. júna. Zelená voda v podstate je taký trošku trn v pete, ale napriek všetkému, v podstate napriek ešte nevysporiadaniu majetkoprávnemu s pôvodným nájomcom Bolt, mesto Nové Mesto chcelo zachrániť sezónu 2020 letnú a preto sme vyhlásili verejnú obchodnú súťaž v zmysle obchodného zákonníka a zákona o správe majetku. Verejno-obchodná súťaž bola rozdelená do dvoch častí, kde išlo o plážovisko Barbar a ostatnú časť, kde je Ardea a kemping, s tým, že termín doručenia návrhov bol 3.7. do 10.00. Včera, v pondelok, zasadla komisia na posudzovanie návrhov. Konštatujem, že boli doručené 4 návrhy na nájom predmetných pozemkov. 3 sme bohužiaľ z dôvodu nedodržania podmienok verejnej obchodnej súťaže museli vyradiť a teda bol vyhodnotený jeden návrh ako víťazný. Víťazný návrh sa týkal plážoviska a nový prenajímateľ sa pustil aktívne do zveľaďovania pláže Barbar a čoskoro si budú môcť návštevníci zelenej vody spríjemniť horúce letné dni v znovu otvorenom bufete, na rôznych atrakciách a samozrejme vo vode. Areál Ardea a kempovisko zatiaľ zostáva bez majiteľa a o ich osude sa rozhodne až v budúcnosti. David Cvitač, Televízia Pohoda.